vieš si predstaviť, že by si teraz nemal smart telefón, ale nejaký úplne klasický bez všetkých tých vymožeností? No, viem. A čo používaš? Máš chytrý telefón? Máš smart telefón? Áno. Čo by ti najviac chýbalo? Instagram a TikTok. Čiže takéto sociálne médiá. Používaš aj nejaké iné aplikácie, napríklad mapy alebo tak? Málo kedy. To už musí byť tá situácia taká, že musím použiť. Inak nie. A keby si teda nemal ten smart telefón, ako by si navštevoval sociálne siete? No, tak by som nenavštevoval. A čo by ti tam najviac chýbalo? Si povedal, že TikTok, Instagram, čo ťa tam najviac baví? Tak ten TikTok to je také odnudy a Instagram však píšem zadarmo na Wi-Fi, takže lepšie ako volať a písať stále. Čiže komunikuješ vlastne cez tie siete? No. SMS-ky teda neposielaš? Málo kedy. Že či si vieš predstaviť život bez smart telefónu? Fú, nie. Nie, neviem. Čo tam najviac využívaš? Tiež ten Instagram, TikTok a viac menej Messenger, Facebook. Čiže na komunikáciu s priateľmi? No, viac menej. Hľadaš nejaké inšpirácie na týchto sociálnych sieťach? Ani nie. Priateľov, nových priateľov a tak. Aj pozeráš nejaké videá tam trebárs? Jasné, pozerám tam všelijaké videá, lebo ma to zaujíma veľmi tie ostatné videá. A čo, aké videá napríklad ťa zaujímajú najviac? Čo si ti tam najviac vyskakuje? Fú, mne tam veľmi ten šport vyskakuje a mňa to najviac zaujíma ten šport. Nič iné. Aj športuješ? Jasné, športujem futbal. Takže vlastne aj sa necháš inšpirovať týmito videami športovými asi, že? Áno. Si skúšal nejaké nové cviky napríklad podľa videí? Niekedy som skúšal, ale niekedy sa vydarilo, niekedy nie. A čiže vlastne všetko toto sleduješ na telefóne. Zapínaš vôbec ešte niekedy počítač pre takéto veci? Nie, vôbec. Vôbec nezapínam počítač. Všetko to vyriešiš vlastne cez telefón? Áno. A nemáš pocit, že si potom tak dlho na tom telefóne zaseknutý? Neberie ti to voľný čas? Aj áno, niekedy mi to aj bere, že fú, som veľmi dlho na tom mobile a už by som ho mal pustiť a vyraziť si von a nájsť si čas. A vieš si to takto povedať, že končím, odchádzam? No, niekedy si to viem povedať, ale niekedy ma to naspäť zalakne, že idem naspäť na ten mobil a niečo zistím nové. Potom sa tam zase zasekneš. No, zase tam som. Či si viete predstaviť život bez smart telefónu? Máte smart telefóny? Áno. A život si predstaviť bez toho asi viem, pretože moja mamka mi niekedy zoberá akože telefón, ale tak akože nie je to nejaké strašné, že by som si, ja neviem teraz... Že by si nevedela žiť bez toho. Áno. A čo ti najviac chýba, teda keď máš zaracha na telefón, čo ti najviac tedy chýba? Asi písanie si s kamošmi a také asi sociálne siete celkovo. A čo sleduješ na tých sociálnych sieťach? Všetko. Videá, nejaké návody, typy triky, alebo nejaké obliekanie, malovačky. Tance, takže rada tancujem. Ja som sa tomu chcela aj venovať, len sa potom na to vykašľala. Ešte stále môžeš začať. A ty čo sleduješ na telefóne? Vieš si predstaviť život bez neho? Áno, viem si predstaviť. Počkaj. Áno, viem si predstaviť život bez telefónu. Podľa mňa nemá ani každé dieťa telefón a podľa mňa to je normálne, že žiť bez telefónu. A keď si na mobile tom smart, tak čo najčastejšie používaš, nejaké aplikácie? Ja väčšinou Instagram, kde si píšem s kamoškami. Čiže na komunikáciu s priateľmi? Áno. Vieš si predstaviť život bez smart telefónu? Nie, ale rada by som si ho predstavila, lebo ma to otravuje už aj mňa dokonca, hej. Čo som si myslela, že nikdy nepoviem. Čo najčastejšie tam používaš, aké aplikácie? Tak Facebook, Instagram, aj Viber, WhatsApp, Gmail. Takže komunikačné kanály pre teba? Určite, určite. Aj sa inšpiruješ nejakými videami alebo nejakými tutoriálmi na týchto sieťach? Áno, niekedy buď cielene si to vyhľadám, alebo mi to samé, keď scrollujem, vybehne. Nestane sa ti, že keď ideš cielene niečo vyhľadať, že ešte sa zasekneš o 2 hodiny dlhšie? Ale pravda, že?
Máš nejaké tipy, triky, ako s tým bojovať? No vypnúť to celé, ale keď to tak nejako... Vždy ten človek, že a čo keď mi niekto písal, a čo keď niečo dôležité, takže... Ono je tu už ako pravá ruka, by som povedala. Keby si mala len tlačítkový telefón, vrátila by si sa späť k telefonátom? K telefonátom? Nerada volám, to je pravda, ale tak... Neviem, neriešim to, lebo to tak nie je. A nie, nemyslíš, že to je tým, že ľudia prestali spolu volať, lebo viac udržujú ten písomný styk? Nerozumiem otázku. No, že keby sme nemali tých smart telefóny, že môžeme využívať tieto komunikačné kanály, že si píšeme, ja neviem, správy cez Messenger, cez WhatsApp, cez Viber, a že keby to nemáme, že či by ľudia viac spolu komunikovali telefonicky, akože cez hovory. Tak asi by sa to vrátilo k tomu. Ale ja osobne preferujem aj tak hlasovky, lebo keď človek napíše, nedá bodku, nedá čiarku, nedá veľké písmeno, nevieš, ako sa ten človek tvári, vôbec nevieš, ako to myslí, hej, tak celkovo chýba tá mimika aj tieto veci všetky k tomu. Čiže hlasovky, ale telefonát nie. Tak keď musím, tak áno, no. A nebolo by to rýchlejšie napríklad, keby si s niekým zavoláš? No bolo, ale ja si rada komplikujem život, takže... Máte taký smart telefón, taký dotykový? Nemám. Tá mám, ale pokazený, rozbitý, no. Áno, ale teda viete si predstaviť asi život bez takého telefónu? No tak viem, no, viem, no. A keď si vám ešte fungovala, ste chodili na internet, využívali ste nejaké aplikácie? No, na internet, ja to moc nevyznám sa, tak dcera mi vždy robí, ako no. Čiže vlastne vám kľudne vyhovuje aj telefón, z ktorého sa dá len volať. No, tak ja mám akože takýto normálny dotykový, lenže hovorím, som ho rozbila, ale ja to používam na telefonovanie a keď e-mail prečítam a tak ako to všetko. Aj s ním fotíte napríklad? No to hej, no, fotiť áno, fotiť hej. Aj si dávate vytlačiť fotky, čo nafotíte na telefóne? Nie, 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 nie. Používate smart telefón? No, tak ja... Používam, smart nepoužívam, teraz len už len tak obyčajné telefóny. No, taký s aplikáciami z internetu? Nie, nepoužívam nie. Už, nie. Všetko som to zrušil. A ste používali predtým? Používal som, áno, ale už nepoužívam. A prečo ste to zrušili? Preto som to zrušil, lebo v tejto spoločnosti sú ľudia, ktorí nevedia sa sprátať asi do svojej onej a mi to narušovali, mi súkromie a všetko. Tak som to zrušil. Čiže len voláte, píšete SMS-ky? Len áno, tak, tak, nie. Keď chcete ísť na internet, chodíte na počítač? Nie, ani na počítač, ani na internet, nikde. Všetko som musel zrušiť, lebo sa nevedeli tí ľudia. Aby mi to jednoducho mali nechať mi svoje súkromie a myslel som, že keď budem na dôchodku, budem mať svoj život. Ale život mi znepríjemnila táto spoločnosť, niektorí ľudia, ktorí... Neviem, ako žili, čo žili, ale jednoducho ja som robil s ľuďmi, neublížil som nikomu. Celý život som sa snažil pre túto spoločnosť niečo dokázať. Otec mi dával príklad, takisto pre ten štát niečo ukázal. Môžeme, stával v Tatrách, FIS, mostík a to všetko. To robil môj otec, robil v Bratislave na železničnom staviteľstve. Robili tunely, to potom robil na Novej Bani poctivo a keď niečo, na niečo sa prišlo, tak jednoducho tí ľudia ho potrebovali odstaviť. Lebo poctivý človek nemôže v tejto spoločnosti fungovať, tak vám poviem. Ktorý niečo dokáže.